mlieko, mliečne potraviny, zrazu, že wow, jedni tak, jedni tak. A na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Vážené diváčky, viláčky, vážené viláčky. Vidláčky. Hneď treba uraziť na začiatku všetkých. A milé poslucháčky, ale aj milí diváci a vážení poslucháči. Prepáčte, zmiatla ma táto nekonečne dlhá predohra, to bola pred týmto podcastom. To akože ani Beethoven by sa nemusel hambiť vo svojich operách tento masterštuk. Ale máme tu pre vás úplne najhorúcejšiu novinku v tejto aktuálne podcastovej domácnosti, takže ja tu úplne premiérovo vítam stand-up komika Joea Trendyho. Ďakujem veľmi pekne. Neviem, kde sa mám pozerať, ale... Ejke, krátka zápalná šnúra, ejke, optimista navždy. Áno, fanúšik Jura Šeligu. Rodák. A Romany Tabak. Áno, áno. Hej, to je už tak susedské vzťahy, už do toho nechcem ťahať, takže to už nechajme tak. Inak toto je trošku nebezpečné, lebo keď si ľudia vygooglia, kde býva Romana Tabak, tak... Mhm. Ona si ma zablokovala na Instagrame, takže... To sa dá vygoogliť? Ale môžeš na ňu zase kričať, vieš, keď ju vidíš. Čo to, čo by si jej chcel povedať, tak môžeš jej to povedať osobne. Alebo zamurujem si okna možno, že to tiež by mohlo byť riešenie. Že... Romana, dvojchyba! A druhým našim stand-up komikom, ktorý nás tu postil svojou prítomnosťou, je jeho eminencia... Ivan Kostra, ale vypulené oči. Áno, zdravím všetky vidlačky a vidlákov. Aj sedlákov. To bol naozaj len taký môj prešmat, pre jazyk. Len aby. Pre jazyk. Len aby. Jazykové zákopnutie. Jazykový kiks. Taká nová relácia. Verbálny kotrmelec. Verbálny kotrmelec, ale zatiaľ to všetko dáva zmysel. Áno, čiže... Nebudeme sa prirovnávať k takým tým bývalým predsedom Národnej rady a iných inštitúcií. Kapitán slovný šalát. S.H. No, ale podľa mňa prejdeme, že k tej prvej téme, alebo počkajte, však kde som nechala svoje manners. Ako sa máte, chlapci? Ja výborne. Bol som v zahraničí, v Hamburgu zakúpať cez víkend. Takže... darí sa naozaj. Treba si to užiť ešte, kým sa dá. Áno, áno. I za hranice. Hej, vlastne vidíš, kým to tam nezatvoria, je to posledné, čo máme. Bolo príjemne, za 14 sekúnd som sa spálil a išli sme domov, čiže ja sa vždy najviac natriem, všetko si dám a vôjdem a za chvíľku, že som nejaký, jak rak, som červený, ale tak aj to prináša život. Áno, áno, ja som si tiež dneska tak uvedomila, že vzhľadom na moju alergiu na slnko, že natrela som si poctivo tetovanie, alebo veď nechcem, aby mi z nich vyťahlo farbu, ale už som nejak zabudla na tie zvýšky tých rúk, čiže zase som vyhádzana kompletne celá, ale nevadí. Tak musíš si taký ten s DiCapriom bol kedysi taký film, že on v takom koženom obleku chodil celý čas, ale to by si ťa nepomýli, že nejakú akciu ideš, vieš, že akože treba si dať pozor. Zas by bola liberálna oblúdy, no, ako, vieš, ale to ne, vieš, to musíš si rozmyslieť, v čom ideš, von, vieš, musíš tam to uvedomenie, než opustíš ten byt, že toto že áno, čo? Toto už že nie. Koho by som týmto vedel uraziť, alebo to je ťažšie. A preto si inak vždy spalím hlavu, lebo na kerky nezabudnem, ale... tak si daj potetovať hlavu. Vlasy si daj vytetovať, vieš, také ale to je bolo fajn. Tak dorovná. Nie, prehadzovačku si daj. Ale inak, ja keby som takto bola, že bez vlasa, čo už mi tu jeden teda prognozoval, jeden z našich verných divákov, vzhľadom na moje často meniace sa zapletené účesy, tak už mi akože prognozoval, že prídeš o vlasy, keď toto budeš robiť. To je najlepšie, keď ľudia takto odporúčajú, že čítali článok. Možno sa to stalo aj jemu, ale pravda. Nie nejaké jeho kamarátke, ale buď ti jej to robili zle, že, alebo neviem, aký mala problém. A možno mala alopeciu, vôbec to s tým nesúvisí, veď akože Smithová žena by vedela rozprávať. Aj tam sa dá rozprávať strašne z rôznych úlov pohľadu. Hej, no. Ale ja by som si možno fakt, že dala potom tetovanie na hlavu, lebo veď už... A prečo nie? Toľko miesta voľného. Toto, že to je možnosti nové. Hej, len vymyslieť, že ako čo, a možno aj niečo užitočné, vieš, že rovno, aby ma to zabavilo, keď bude nuda, alebo... Jaj, že sudoku, ale... si tak... Krížovky. Hej, to vyšlo. To je voľa zle, akože zahraš jednu onu a vybavené.
Inak akože ja som v sudoku tak zlý, že by mi to vydržalo na celý život. Jedno poličko. Takže... Sudoku je to, čo sa počíta? Áno. To ani ja neviem. Musíte ísť 8. Nie? Fakt? Sudoku je 8, či to je 8 smerovka? Vidíš, a sme zmetení hneď. No, ja to dám inak. Musíte ísť 8. Nie, nie, Damian, to máš. Strelec na B6. Čo? Ale tak čik, čik, domček. Áno. A čak, už taká hlava krvala, ale aspoň sme sa zahrali. Hej, toto sa volá trendy doku a hrá sa to do 8. No, yes. Ale keď teda sa tu rozprávame o krvácajúcich hlavách a podobne, tak nie, že by to malo úplne súvisť, ale od piatka bolo takou veľmi pretraktovanou témou v médiách, ale aj vo verejnosti. Práve obvinenie, zadržanie Tibora Gašpara, áno, bývalého policajného prezidenta, a reakcie na seba nenechali dlho čakať. Čiže ja poprosím naše prvé video, našu prvú ukážku, ktorú som ja osobne strihala, čiže ak sa tam nejaké, tak aj blame me. Niečo z domáce video, tam bude aj niečo. Napíšte nám do komentára. Mačky naháňať alebo varíš. Je 3/4 na 3 a bývalého policajného prezidenta prepúšťajú z celý predbežného zadržania. Možno naviac chcem dodať toľko, že táto kauza je podľa mňa presne zdôvodnením toho, prečo musel odísť minister Šinko. Verím, že bude mementom pre tých, ktorí toto organizujú, a takýto pohon na niektorých ľudí v tejto spoločnosti. V podstate od vyšetrovateľa sme nedostali jedno stanovisko. Chodili sme sem osobne, písali sme žiadosti. Proste je absurdné, aby v podstate tak dlho im trvalo zistiť, že to, čo od začiatku bolo jasné, že nie sú dôvody na zadržanie. Na celom svete sa uskutočňuje stíhanie politikov, ktorí sú v opozícii voči medzinárodnému liberálnemu mainstreamu a odvážne zastávajú národné záujmy. Tu prepásol príležitosť mlčať. Nie je to v poriadku, je to hrubým zásahom do nielen našej predvolebnej kampane. Robert Fico opätovne zvolal zhruba hodinovú tlačovú konferenciu, na ktorej z bývalého policajného prezidenta a svojho nádejného poslanca robil politickú obeť. Nezabudol sa venovať aj televízii JOJ, ktorá v piatok zrátala počet spomenutí podľa neho viníčky Gašparovho zadržania Zuzany Čaputovej. Pani Čaputová, tak nás všetkých postrieľajte. Pani Čaputová, Čaputová. TV je pripravená rátať. Následne sa už opäť venoval prezidentke a aj ďalším. Vy ste o všetkom vedeli a všetko to riadite. Pani prezidentka, ak ste to spískali s odorom, tak to celé aj zastavte. Má strach, on najlepšie vie, prečo má strach. Predseda vlády nie je nejakým spôsobom informovaný o živých prípadoch nad rámec zákona. Ani do nich nejakým spôsobom nezasahuje. Vláda odborníkov nedelí svet na Slovensku na koalíciu či opozíciu. Treba konať, žiadne, že teraz sú voľby a potom pršalo a teraz nesvieti slnko. Toto je jeho svet. Takto on vládol. Podľa seba súdim teba, že v jeho svete, kým on bol pri moci, tak čokoľvek, čo polícia urobila alebo neurobila, bolo vždy na politickú objednávku. Tvrdenie, že prezidentka vopred vedela, či dokonca mala dať súhlas akoľkoľvek policajnou akciou, je len ďalšie nehorázne klamstvo Roberta Fica. Akože dlhšie, ale vyživné. Áno. Mne sa ako prvé páči, že vlastne toho Gašpara o 4.40 ho zobrali, nie? Vtedy v piatok, že strašne zavčasu ráno, sa mi zdá. A potom ho zase skoro akože áno, áno, ale že bolo vidno, že boli na spoločnej pyžamovej party s Kaliňakom, tie sivé trička, čiže akože to sa vypáčilo, že takto. To vidíš, ale Marekovi nenapísali, že dojdeme všetci v černých tričkách a Marek v černom. Téma je slabošedé. Čiže on... Inak ale aj z tej čiernej sa stane na slnku šedá, vieš, čiže... Ja možno, že oni ho donosili dlhšie, možno, že... Áno, áno, Marek sa až tak nedávno začal s nimi, akože tak viac. A človek mal pocit, že večnosť. To áno, už... áno, ale to bolo, vieš, ešte na tých chatách a tak, ale že teraz už chodí s nimi von. Už teraz naozaj, tak, že už berú do partie. Proste všetci vieme, že na chate sa chodí bondovať proste vzájomne, nie, že... Neviem, na aké chaty chodíš ty, ale... Ja som bola naposledy na chate, reálne sa priznám, že na strednej, čiže... Už sa zmenilo, ako vidíš, dozotiaľ. A boli dozvuky. To puto udržalo ostalo. Z tej chaty, akože upevnilo sa. A to spolužiaci sme boli práve po maturite, že na dozvuky sme išli, išli na chatu. Tak to bola taká moja posledná chatová skúsenosť. No tak akože, neviem, mne sa to celkom že páčilo, ako vlastne prišli, prestúpili, že všetko povedali, ale ten názov tej akcie, nie? To bol, že Ezekiel 7. Áno.
tie biblické vlastne, že tie názvy, čo sa tomu dávajú podľa mňa, alebo niekto, že na polícii, že počať, aký dáme názov. Vieš čo, videl som Pulp Fiction teraz a že celkom akože ten Samuel Jackson, že je to dobré, ale akože ja by som si dal, že pozor, že podľa mňa, že keď Fico ako sa vyhrá, že oni potom budú dávať, že keby začali dávať také, vieš, zo Star Wars, že Imperium vracia úder, nejaké názvy akcií. Akcia Vader. Čiže akože to si predstavuje, že môže sa to celkom takýmto štýlom rozbehnúť, to je bolo celkom fun. No teda asi nie, ale... Toto si posielal vlastne... Súboj klonov, či jedno? Klony útočia. Hej, to je krásne. Toto je, ako si posielal ten komentár Arpáda Šoltesa k tomu, ano. Ktorý sa práve vyjadroval k tomu názvu tej akcie. A ja to môžem aj prečítať, lebo to, že nechcem rýpať, ale keď dávate policajné akcie krycí názov inšpirovaný starým zákonom, koledujete si a veľmi explicitne, aby to zvonku ani omylom nemohlo vyzerať ako štandardný postup policajného zboru v právnom štáte. Robert Fico musí byť veľmi spokojný, že mu všetci nepriatelia pravidelne sami nabíjajú hovnomet. Jemu už stačí iba strieľať. Áno, príde, že hovnomet nabitý, ideme na to. Ten text nechal prečítať od umelej inteligencie, akože translátor, a len som to počúval. Bol to prvýkrát, čo som počul AI povedať hovnomet. A bol som nadšený. To si nevedel natypovať pred reláciou, veď sme mohli si to takto ako, spestriť. Ja, to našu intimnú chvíľku. Napadlo mi to až teraz vlastne, že ma to veľmi pobavilo. Ale keď sa bavíme o tom, že ho teda vlastne zabásli a pustili, som rád, že tu máme odborníka na právo. A bývalého štátneho. Hlavného, poprosím. Áno. Hlavný štátny rádca, áno, áno. Bývalý. Čiže takže... ty si bol taká troškova ministerstva spravodlivosti? Ale nemal som až také výhody. Prepáč, aj moja mama je na takejto veľmi podobnej pozícii, že tiež je nejaký hlavná štátna rádkyňa, a robila som si z nej srandu, že je troškova na ministerstve práce, tak sa hrozne urazila. Akože chápem to. Akože bola taká pobúrená, že čo si to, akože no to len. Áno, však ja som študovala na to, ale nejako. Ako právnicky by som sa k tomu mal vyjadriť. No, že čo tým vlastne dosiahnu, že ho zatknú? Ja neviem práve, že čo s týmto chceli dosiahnuť. Alebo 1,5 dňa ho niekde vypočúvajú. Však oni ho pustia. Tak ale tam od začiatku, že ani myslím, že povedal ten sudca, že tam ani nie je nejaký dôvod, že aby ho stíhali vo väzbe. Nie, a toho druhého, ten Stahl, či jak sa volal? Áno. Mm-hmm. Tak toho tiež nakoniec pustili. Čiže asi to bolo iba také, že aha, čo vieme. No lebo deje sa to tu už pár rokov, hej, však aj Fica kedysi zobrali, aj Kaliňáka zobrali a každého potom pustia. Vlastne jediný, kto sa dočkal trestu, bol Lučanský, aj ten si to musel sám spraviť, hej, že si prečítal na mikine Just Do It. Počkaj, ale toto ja... Kovačík je... ja, no tak hej, Kovačík, ten si to ešte počíta. Ten uvidíme, nemáte plaky. Myslíte si, že si stríha no na centimetre? Nie, že si stríha centimetre, vieš, ako na vojne, kedy si sa strihalo. Tak si robí onem, podľa mňa, vie do tej celi, že si ráta dni, možno, že toto tak. Toto som inak, áno, v Monte Cristovi bolo také, že si takto škrápkali. No vidíš, a sme v modernej dobe a opäť si škrapkajú, takže je to veľmi príjemné. No tým si nemusia ani škrapkať a vyškrapkajú sa von úplne v pohode, jedno druhého sa vyškrapkávajú, takže... Ale akože podľa mňa, akože Tarpád má pravdu, že to je, že také smiešné toto, že tak niekoho ale zoberú a že... Ale všetko očistec a búrka a neviem čo, akože to... A tieto názvy sa akože ja fakt, že čakám, že čo ešte, že príde niečo z nového... Jediné, čo ukrižovanie... príde, je krúpobytie. Počkaj, ale to by musel byť ministrom vnútra Krupa, vieš? Tak musel byť. Čo je akože v Saske, hej, akože on je tieňový minister vnútra. Saska bude rada podľa mňa, keď bude aspoň. Že... To som práve chcela dodať, že ale zatiaľ to teda nevyzerá. Tam sú pripravené úplne na inú radosť. Ale stále idú vyhrať voľby, či? Už to tak... Nie, už to tak zmenili, už že majú najlepší plán, už ani tie osobné veci tam nejak nedávajú. Neviem, či ste zachytili Instagram Márie Kolíkovej, keď mala? Áno, ježiš, čo som nedal nezachytiť. Že to robí akože desiato, Saska že... vykúpila internety zase. Trvá to veľa, ale čo by som pre deti nespravila? Ja. Potom o 2 týždne zase, že robím raňajky. No, trošku to trvá, ale... to ukazuje, že poctivá práca trvá dlho, vieš. Áno, chcel by som ináč vedieť, že kto to fotil. To bolo na ten prvý foťak na svete, podľa mňa odfotené. Lebo tam bol taký blesk, vieš, že teraz počkáme 20 minút, kým nabehne žiarovka a odfotíme to. Iba sa to tak vialo, že... Ale tak oni už sa takto preslavili s tými úvodnými vizuálmi v tom, že... Fragile. Alebo H&M, alebo tak niečo. Hitlera Mussolini, či...
Potom tá póza legendary Richarda Sulíka, ale potom aj o tie ostatné plagáty, kde akože no, nebolo to veľmi pekne. Gröling, čo má tam ona na Kamennom námestí, to vždy vidím, že jak na optiku. Proste vieš, že takto tam je. A vlastne, že... No, a pritom on sa ide len zadívať na školstvo, predsa. Detálne. Ja som videl fantastický billboard Lojza Hlinu, kde bolo napísané, že dôležité sú tieto tri kroky. Áno. A bola tam niečo ako ekonomický rast. Ekonomický rast. Lebo to je teraz rast. Taký ten klú, ako má Sme rodina, Sme normálni, tak Saska má ekonomický rast a to teraz akože idú všade. Zdá sa, že nie až tak úplne úspešne, ako by chceli, teda aspoň na základe tých preferencií. Ale akože, to je aké prázdne ekonomický rast, že to, okay, že to chceme to, všetci, že zadarmo zdravotníctvo, áno. Už dokončujeme program, máme tu 12 bodov ekonomického rastu a možno sa dostaneme. 12 bodov, že prvý bod, ekonomický rast je dôležitý. Druhé, ekonomický rast, myslíme to vážne, je dôležitý. Ale ono to tak vyzerá aj v tých diskusiách, že my sme garanciou ekonomického rastu. Ďakujeme. Okay. Tak akože nevidím dôvod, prečo vás nevoliť, akože keď ste to garantujete. Tak... Celý ten rok, než to rozpadneme celú vládu, tak to budeme rásť a potom tie ďalšie 3 roky pôjdeme naspäť. A nevyhrali sme voľby, takže ekonomický rast sa úplne že nepodaril, ale tak... Lebo mali sme takéto a takéto percenta proste v tých voľbách, to je... Je to chyba voličov, no. Ale akože Saska už obratila, že už nedávajú tie také, že z domu. Že niečo akože, že raňajky si dali alebo len tak, že boli v prírode. Ale už teraz akože idú akože tak politicky, už to zase, že opäť peniaze a takto idú. Ježiš, ja som videl obrovské video. Ale to je podľa mňa aj tými letnými mesiacmi, vieš, myslíš? Že to bol taký ten oddychový júl, tak tam ukazovali takéto, že súkromie. Mm-hmm. Potom... Ja myslím, že takto išli na to. Musíš z roboty ukázať niečo, vieš. Hej. Sa blíži, lebo akože ono je to aj pre tých politikov. Aspoň ja sa tak domnievam, že je to ťažké akože vytvárať ten content na tie sociálne siete, tak aby bol aj nejakým spôsobom zaujímavý, aj to malo nejaký reálny výtlak, lebo však Vlaďka Marcinková dávala, teda Vladimíra Marcinková dávala tie svoje videá, ktoré... Ja musím povedať, že ja ich vnímam tak veľmi zvláštne. Tie sa ani dokonca asi nezachytujú. Ona mala, že sa snažila vlastne akože celý ten čas, že je matka teda dvoch detí, že sa snažila o ten sprievod do tej nemocnice, aby malo proste dieťa akože garanciu sprievodu rodiča, aby ťa proste nemohli o 8 večer poslať, že a ťahajte von. A vlastne akože však ona riešila tieto veci zaujímavo na tých sociálnych sieťach, len tá jej komunikácia mi niekedy príde taká... A ona je šikovná celkom, že je škoda, že je v tej Saske, no ale tak... Ale taká, ona zo Záľudí prišla však. Áno. Zlatá roka lúže. Nie, ešte mohla ísť do Demokratov, hej? A tak to už neviem. Na to prirovnanie asi neexistuje ani. Kde by sa dostala? Nie, len ja nerozumiem, keď majú politici napríklad takéto sebaľutovaciu komunikáciu, že ako to oni majú ťažké a tak. A ty si hovoríš, že vážne? Hej, a potom vidíš tie zábery z Národnej rady a proste ešte do polovice októbra tam nie sú, lebo sa nestihli vrátiť z dovoleniek a podobné veci. Ako teraz tam budú, samozrejme, lebo voľby, ale... teraz budú mať, vieš čo nie, ale teraz budú mať len takú rozlúčkovú schôdzu v septembri. Afterka. Takú slávnostnú. Lebo tam sa rekonštruujú tie hlasovacie zariadenia, čiže oni budú mať naozaj len takú akože slávnosť. Neviem, či tam niekto mu nejaké výročie, to teraz nechcem zavádzať. Kandračovci prídu zahrať, vieš, že guláš bude. A Halak im to vypojí. Trčal tam nejaký kábel. Nie, Halak mi, keď sme spolu telefonovali ohľadom tohoto prerušenia a tak mne v telefóne povedal, že už sa v živote žiadneho kábla ani nechytí, tak... Tak aspoň sa a politickým sľubom treba veriť predsa. Ale aspoň sa ľudia dozvedeli, že taký človek existuje, akože musíme to brať aj tak, že akože jeho promo. Ale zase on spieval na Novej scéne, čiže podľa mňa akože dosť veľa ľudí. Tak to ja som tiež sľubil babke, že sa už nechytím zapalovača, keď som jej zapálil šopu skoro a ešte som ho mal veľakrát v rukách. Ale takže... Ivan! No tak ale takéto priznanie, tuto už normálne ideš pod kožu s Ivanom Kostrom. Bol to politický boj. Ale akože... Kto z koho, hej, chcel som dať babke najavo, že babka tento rok Mečiera už nie, hej.
Výber ho z tej modlitevnej knižky. Zavralo to. To bolo babky demokratky, nie? Že v modlitevných knižkách mali fotku Mečiara normálne. Akože naša babka mala HZDS kalendár iba preto, aby ostatné babky nefakovali, ale inak nadávala na Mečiara vždycky. Mm, ale keď prišli, prišli susedy, že... Vyťahla oni, hej. Hej, kolačiky. No, ale akože videa ešte, keď pri SAS, alebo respektíve Saske, nech sme cool a mladí, tak... Inak nie, ja ich stále volám SAS, lebo oni názov nezmenili. Oni sú na ministerstve vnútra stále zaregistrovaní ako SAS, Sloboda a Solidarita. Čiže tak... ako ja ich Saska ako... Tak ja je, sa odnes volám Žužu. Ok, Žužu, no tak poviem ti. Taká A v tom Saska. Saska? Sloboda a Solidarita kúrovať... Kúrujeme anielov. Neviem, akože je to ale tako no, zaujímavé. Ale no, Ivan, veď ja sa tu budem červená, to by som sa schovala za vejar, by som sa zomdala. Prepačala toto. No ale dostanem sa k tej poente. Janka Bito Ciganíková, lebo ona sa volá Janka, volá sa Jana, ale tak volajte ma Janka. Tak, to tiež inak ignorujem, Jana Bito Ciganíková. Áno, ale ona stále, že Janka. No dobre, však nech je, čo chce, ale ona má teraz to video, čo Dušan Cinkota alias Cinky, čo tam hrá, to ste videli. Tam ich je niekoľko. Oh, to je obrovské, ja som iba toto videl a ja, že som nevedel, že čo sa vlastne stalo, že taký stigmatizovaný som ostal, že OK, že prečo, ale akože bežne toto, keď ti príde robotník niečo urobiť, tak sa ťa spýta. No dobré, a teraz mi povedzte, že preparkujete auto, zatiaľ mi povedzte, že prečo by som vás mal voliť. A už ide acting, ty vole, normálne. Zarazilo ma hlavne, že Cinky sa ma tak zle, že musel robiť na stavbe teraz, že... Dúfal som. Tak asi dubbing Pikachu vám nevyšiel úplne, tak ale išiel na to. Ja. Myslíš, že takto, hej? Že... No, tak ale divadlá sú cez leto zatvorené. Tak máš tú prestávku, tak akože nejaká brigáda, postavíš nejaký onaj developerský projekt. Ale tam. Hej, však tá zámková dlažba sa tam aj spraví. Ale zase nebude toto skôr o tom vypovedzte ako komici, či vy by ste sa nechali niekým takto prehovoriť na... No určite to takéto... veci nie, že som tak kusol do jazyka. Páčil sa mi ten moment, ako Teo ovládol svoj vokabulár, uvedomil si, že je vlastne v celonárodnej televízii. Áno, presne. Som pánom svojich slov. Aj myšlienok. No neviem si predstaviť, že keby že niekto osloví, že do nejaké, že máme taký skeč napísaný. Že, tak koľko máte peniažok napísaných na to? Áno, tak tu vám pošlem faktúru. Čiže myslíte si, že nie je reálne šanca, že by sa takto do toho opreli vlastne tým spôsobom, že je to podpora tej strany politickej. Lebo podľa mňa ľudia si to tak automaticky vyložia, že ak má proste nejakých akože svojich veľmi takých ultra podporovateľov a fanúšikov, tak podľa mňa tí si to automaticky vysvetlia ako, že proste on tú Sasku naozaj podporuje. On že vraci, že si mohol nechať tú prilbu a tú vestu, že to bol jeho honorár, takže pozor, roleplay doma. My tu máme jednu vec, totiž to vzhľadom na tie reklamy, ktoré nám chodia pred našim dielom podcastu, tak my zháňame prosím pekne dopravný kúžel. Dopravný kúžel. Okay. A taký menší, aby sme si ho tu mohli dať takto niekam. Áno. Niekam si ho vystaviť. Že aby sme my boli bezpečne s kúželom. A... Ten sexuolog Radin Kúžel, nie? Či ak sa volá? Ten bol úzel. Hej, ale tak Radin Kúžel by tiež bol. Čo nám radíte zohnať do domácnosti? Radin Kúžel. Čiže keby ste niekto mali, pošlite nám kúžel do jojky. Nezmysel. Áno, ďakujeme. Áno. Ďakujeme. Poprosíme tri kusy. Tri kusy poprosíme. Áno, aby bol každý chránený. Bezpečne s kúželmi. S kúželmi na večné časy. Inak podľa mňa časom by sme sa mohli dostať aj do také tej, že si tu budeme tak váľať. No, budeme hrať kolky. Áno. Tak sa to volá? Oh, bowling. Áno, takže, bowling, áno. Bože, ďakujem ti to, čo ja by som bez teba robila. Zahraničný výraz. Možno už to bude trochu iná show, ale... si predstav, že... vždy, keď niekto dá akože bot, vieš, tak... Potom ešte nejaký víťazný tanec, potom ešte... Ďakujem, v mexickej telemóde. Inak mali sme výročie. Gratulujem. Tohoto podcastu. Už dosť dávno, samozrejme, že ja som to vôbec nezregistrovala a jeden z divákom na tom, že inak mali ste výročie. A to je že to bola tá príležitosť si dať taký akože nejaký víťazný tanec na záver okolo stola alebo tak. Mm-hmm. Čiže ja neviem, akože keby ste to dneska tak cítili, tak... Akurát som si zavodol hudobný nástroj a moje tanečné boty, takže je ma to mrzí. Je nejaká jubilejná časť aspoň, že... Vôbec netuším. To mi len teraz tak. Ja mám premiérovu, že ja som tu, tak môžeme zatancovať si na záver. To by sa dalo. Mm-hmm, dobre, tak super. Uvidíme, čo to ešte všetko príde si. Teraz sme celý čas rozmýšľať nad choreografiou. Nie, veď normálne najtrapnejšie proste, veď akože netvárme sa, že... Ja iba fantasticky tancujem, takže... Minule si presvedčil svojim gestom na fotku, to tiež musíme zopakovať, že...
Čo si dal gesto? Ivan Vougoval, vieš, na fotku. Jaj, one? Aha, áno, áno. A to bolo naozaj akože veľmi cute. To bolo veľmi pekné gesto. No ja som podľa myslel, mňa, že si sa vôbec nemal podceňovať. Ja to, som podľa myslel, mňa, že kopírujem teba, ale ty si bola úplne ako Ikaros. Nejakový ruky spoza chrbta, neviem. Bolo to niečo. Ikaros je autobus, nie? Áno, aj ten, ten syn Daidala, ja, Ikaros. Čo spadol. Čo si Alex Hlina bol presvedčený, že to bol vták. Ako ten bajný vták Ikaros. Oh. Jaj. Čo akože normálne mne, jak som to pozerala a pila som tú kávu, tak som si oprskala proste celý monitor, jak som to počula vtedy na tom denníku N. Je, že prečo politici používajú výrazy alebo aj nejaké referencie, keď netušia? Teraz ale on je to najnovší výraz taký, čo bol tak v mode vajatanie. Vajata, ano, všetci ano, vajatajú. Vajatajte, prosím, vy tu vajatajte. Je to taký letný hit. Je to taký, akože letný hit potrebuje aj politici, takže vajatajú a ešte chrapuňstvo je teraz. Áno, chrapuňstvo ide celkom. Čo Matovič tomu moderátorovi dal teraz, ježiš, to bolo Bielikovi, že vy ste chrapuň. A ja ten Bielik vidno, ako drží ten stôl, aby ho tam, ne? To bolo akože príjemné s takým človekom komunikovať. Ale to podľa mňa tak akože aj oboj strane. Ja, podľa mňa si toto, takže Igor Matovič by sa naozaj mohol niekedy začať na verejnosti aj ovládať, ale... Bol by to ešte Igor? Veď toto. Chceme niekoho akože takto sa správajúceho, ale zase to... ani z tej... Myslíš slušne? Nerozbrala som toto ešte práve akože napríklad s Jankou Kresťankou Dybakovou, lebo som si ju nehovorila, až zajtra máme analýzy, čiže dneska spolu budeme riešiť, ale neviem, či by som išla vyslovene do takejto hádky, lebo jedna ostré otázky sú podľa mňa jedna vec, ale akože nechcem, ja som nebola v tej situácii takto, ale že ostré otázky sú jedna vec, ale zase akože začať sa tam vadiť s tým politikom, tak neviem, či to úplne chceš ako moderátor. Hej. Akože bolo to ešte strašne vtipné, že oni boli pri takom maličkom stolčeku, čiže vlastne oni sa dotýkali rukami do dobre, že nie, že cítiš tie chlopky z ruky tam. Boli od seba asi takto, podľa mňa. Podľa mňa ešte bližšie boli k sebe, určite, že to bolo fakt, že zohnali sme najmenší stôl, aký môžeme a urobíme tu rozhovor. Inak to vyzeralo, keby boli také v tom obedovom... V jedalenskom vozni. Áno. Akože pôsobilo to takým domom, bo to vyzeralo, že ten stolček je iba vlastne ako keby... Nejak v jedalenskom vozni. Ináč, to je dobrý koncept, akože urobiť že reláciu s politikmi, no v jedalenskom vozni sa stretnete, dáte si smažák, áno. Nejakého Bernarda, pivečko a ideš. Alebo Hot Ones, že by mohli rovno ísť aj nejaké štiplavé veci a potom by viedli tú diskusiu. Tak aký máte finančný plán? Ekonomický rast. Tak a tuto vyskúšame 12-ku. Ale inak to vôbec možno není až také zlé, ja to navrhnem túto v spravodajstve. Ale poďme sa vrátiť teda. Takže Gašpar. Strýko, pol hodine. Áno. Čiže, no čo tam ešte k tomu dodať? Bolo, tak oblečenie sme mali, Ezekiel sme mali. Ja aj ten oný, ten maďarský... Ano. Minister, oni, ja videli ste tú rozprávku Udatné kuriatko? On vyzerá ako udatné kuriatko, akože to je, fakt? On je úplne že on má, že presne on malo také, že túto okuliarky a túto takého pankáčika trošku. A... Ježiš, už viem, len som no, nevedela, že sa to volá udatné kuriatko. Ja ináč som tiež dnes kukuriatko. Juraj, kukuriatko. Udajné šiarto. Čiže on je taký, no ako, však on je známy tými svojimi šialenými výrazmi, ale nie, výrokmi, že on stále niekde, áno, on stále niečo vlastne dáva tak takú nenapadnú podporu aj tomu Rusku. Ale určite je to bezvedomia. Bezvedomia? Bezvedomia. Určite je to bezvedomia Viktora Orbána. Z bezvedomia. Áno, prepáčte si, toto som hovoril bezvedomí. Tak... Hej, lebo máš iba drát do zadku strčený a iba takto tam stláča, že toto povieš teraz a toto povieš potom. Je to možné. Jaká marioneta na diaľkové ovládanie sa tu zrodila? To znamená šiar, to znamená vlastne bábka. Vlastne, prepáč, som zabudla, že ty si z týchto maďarských hovoriacich končín aj... Čo? Akože záhoračtina má niečo s maďarčinou? Určite. Určite. Tak už keď to povedala, tak asi to bude pravda. Je to jazyk... Ja na tom to trvám. Je to jazyk elfov. Je to jazyk elfov, priznávam. Záhoračtina? Áno, aj maďarčina, hej. To vlastne všetko vychádza z
francúzštiny, dá sa povedať. Počkaj, a takých elfov z Pána prsteňov? Alebo takých tých vianočných elfov od Santa Clausa? Takých alebo... elfov zo Staničného Bystravku, to by som povedal. To sú temní elfov. Malých pracujúcich, hej? No. Oni nepracujú, oni tam vraj chodia, akože chodia tam na... už na 8 ráno. Do šenku? Áno. Ja áno, to viem. To je a super. Potom pracujú do 11. trebárs, potom si dajú taký power nap doma, asi 2-3 hodinky. A idú späť. A idú späť na druhú smenu. Beauty nap. A ty si myslíš, že to sa jednoducho robí? Ale ty hej, si myslíš, že to není to je oddanosť veci, bracho. Proste vášeň pre prácu? Mne sa to páči, oni si vždy dajú, že tam sú ešte tie poldecaky, že fakt, že poctivé, vieš, také tie sklenené. Že fakt poldeci? Áno, poldeci a dajú si k tomu, že tu že deci sody, ktoré sa nedotknú celý deň, vieš, že akože ako brzdu. Ale majú otvorené možnosti. No ale áno, akože tak... Keby som chcel, viem si dať aj tú vodu. Keď sa bavíme o tom Staničnom Bystre, tak naozaj v kútoch máš dvojitú borovičku, tú najobyčajnejšiu borovičku a malé pivo za euro 75. To je kombo. Tak no, na čo by si chodila do roboty, keď máš takéto menu? No, ja máš na... vlastne tam televízor so správami, vieš, čo sa deje, hrá tam Slovan občas. Čerstvé noviny, ono vždy tam isto, niekto zabudne. Je tam, takže... Automat už tam není, ale dá sa tam podať tiket. Hej. A majú tam bagety. Inak on to má jak zmaknuté. Kamal, ty tam, ty akože, ty, keby si to predával, tak si mi to práve predal. Ja som bol už v kútoch veľakrát. Akože... A hlavne akože veľmi to pomáha potom vlastne zžiť sa s tým vlakom, lebo keď si dáš tú dvojitú borovičku a malé pivo, tak si potom tak našalad, jak ten vlak, v ktorom ideš. Áno, nevadí ti, že horí. A nevadí ti, že meška vlastne, lebo veď viac máš viac času. Dať... Má, no ja som to mal vždycky rád. Viac občerstvenie pre teba. Prišiel do kútov a vidím, že okej, mám 20 minút, tak to stihnem aj dve dvojité borovičky. Dve dvojité. Dobre, že sú teplé. Nie, majú tam normálne chladničku. Akože je to podnik s elektrinou, čo treba skrytujem. Takto sa posunuli, hej? Pitná voda, normálne dva druhy piva. Dva druhy piva. Alko. Jedno sa volá pivo 1, pivo 2. Že pivo jednotko alebo dvojko. Aké máte víno? Biele alebo červené? OK, ďakujem. Pivo, že teplé alebo vlážne. A potom bude z teba ležiak. Ale pozor, napríklad také teplé pivo preverené sa pravidelne akože odporúča, keď máš napríklad chytené plúca alebo chore priedušky alebo tak, tak vtedy sa odporúča horúce pivo s medom, tak ako podľa mňa oni len ako dávajú možnosti. Hej, a keď tam to není, ale horúce pivo s medom, hen tam je to súd, čo stal 12 hodín na slnku, potom je dvakrát spadol. A nemá to už bublinky, ale aspoň ťa to nepoškrabe v krku, takže daj si. Môžeme si aj zaspievať. Áno. To je super, akože, dobre, takže vravíš, že kuty, hej. Kuty sa oplatia, akože naozaj... Pokiaľ sa nepotrebujete niekam dostať na čas, tak stanica Kuty je ideál. Stačí, keď sa tam dostanete a už hej. Budete cestovať potom úplne inými dimenziami. Ale keď sme boli pri tej Saske a že jak oni teda ubrali z tých svojich ambícií, lebo veď ešte potom sneme stranickom, to bolo, že ideme vyhrať voľby, tak zase Šimečka akože celkom... Sa nášu choril. Cíti tá. Cíti príležitosť. Čiže poprosím našu druhú videoukážku, lebo ako podľa mňa by sme sa mohli že 3 hodiny rozprávať, ale toľko to asi nemôžeme byť. Takže. Politici otvorene priznávajú, že predvolebnú kampaň idú pritvrdiť. Ja som urobil vedomé rozhodnutie, že odchádzam z pozície podpredsedu Európskeho parlamentu, z európskej politiky. V prípade, že Progresívne Slovensko bude v parlamente, idem do slovenskej politiky. Ako predseda strany urobil som to s plnou vážnosťou a príjmem akúkoľvek zodpovednosť, ktorú mi voliči vo voľbách dajú. Naopak, strana Smer ho vôbec nešetrí. Pán Šimečka ako taký ten pajacik z tej krabičky vyskočí, aby upozoril, on je veľký hrdina. On ide hovoriť, že kto nám nesmie rozprávať o suverénnych vecí Slovenska. A čo robil on celý život? Lebo on je najmúdrejší. By si mali zvážiť tie strany, ktoré nemajú šancu, aby zastupovali maďarskú komunitu a tie regióny, kde žijeme, že odstúpia. My určite neodstúpime. Neplánujeme odstúpiť z politického boja. Veríme tomu, že politická kampaň, ktorá stojí pred nami, nám priniesie podporu. Sme rozhodnutí bojovať do posledného dňa a tomu tak aj bude. Očakávam, áno, že sa to vyhrotí, čo je normálne, lebo ide o veľa. My ideme pritvrdiť jednoznačne. 21. predstavujeme už finál nášho programu a už budúci útorok začína naša diskusná šnúra. V Ružomberku začíname. Treba sa snažiť. Ja odtiaľto utekám a sadnem si na bicykel, pôjdem s priateľmi do Komárna, budem diskutovať s ľuďmi. Každý deň som prakticky teraz medzi ľuďmi.
Čiže vyzerá to tak, že ideme do ostrej kampane už, teda... Sa ide pritvrdiť. Vyzerá to tak, že niekto by... To sa bojím, že je taký Boris Kolár, že čak ešte pritvrdiť chce, že príde doma a hodí dvoma deťmi, alebo ja neviem. Niekto by mal skočiť dodávkou do Komárna pre Mikuláša Dzurindu a jeho bicykel, lebo ešte teraz tam je. Pomocné kolieska. Išiel sa stretnúť s nejakými ľuďmi a chytilo ho zle počasie, takže... Ja som videl obrovskú vec, že tandemový bicykel Mikuláša Dzurinda spolu. Oh. To je že návrat do minulosti, ale akože znie to tak vtipne, podľa mňa, že jeden prestane pedalovať, vieš, aj tak drp, že jak Joe Biden, ty vole, keď spadne, tak akože to celkom tam vidím. Inak má taký vibe, Mickey má, že ano. Ideme bojovať ďalej. Taký roztrasený. Pamätám. Za našich čias. Ale teda pointa, že primárna vec, čo ma zaujala, tak je to, že teda Šimečka si trúfa na premiéra. No však už je podpredseda Európskeho parlamentu. Ináč aj ja by som asi... Ja by som chcel... Až je pravda, že sú druhí preferenčne. U niektorých už aj prví, napríklad u takého Vox Politico, tam už akože viedli. Mm-hmm. Neviem, ako je to teraz aktuálne, ale v poslednom prieskume myslím si, že dokonca viedli, že boli progresívne Vox, smer. Vox Politico, to tí Košíc, čo... Radičová povedala, že im dôveruje. Myslím, že... To je ináč len tak, som informovaný. Ale preto tu si, lebo ty sa zaujímaš. To je z každej bunky je cítiť tvoje zaujímavé politiky. Ja som úplne, áno, preto sa tak potím. Lebo si uvedomíš tú ťarchu zodpovednosti pred tými voľbami. Nesiem to na svojich pleciach, takže bohužiaľ. No. A ešte ako právnik, vieš? Áno, magister práv. Tak ma volajte. A ako to ten Šimečka hovorí? A Júder nechceš byť? Nie, to by som inak musel prácu napísať. Akože mohol by som dať niekomu napísať, však to sa robí, nie? Čiže... Marek Para ti to napísať. Ale to si daj iba, keby si do politiky chcel ísť, vieš? Aby si zapadol do toho zvýšku tých, ktorí si povedali, že na čo? Boli úvahy u nás doma, že by som to chcel, ale som hovoril, že nechcem, takže... Hovorili ti, že to chceš. Hej. Však to iba bol si presviečaný. Áno, ale nakoniec som povedal, že nie. Takže v pohode. Magister, pevne na zemi, nohami. Teraz si ma milia s fotoveškárom, ale tak aj o tom je život. Takže... Ja mám Magera Art, čiže podľa mňa ja som tak niekde, že ja a potom, že citróna tak. Akože inak ja si ja pekne ukázala výškou citróna. Ale on ho rozprával aj v tom stand-up, kde ty si robil predskokana v tom svojom. Jedného. Otvárača. Človeka bez toho by to nemohlo. Áno, poď. Bez toho by to nemohlo proste byť vôbec. Áno. Tak jak tam akože hovoril, že ty údery, vieš, do hlavy, že medicína a tak. A on tam vôbec nedal VŠMU, akože ja alebo konzervatórium. Ja som taká sklamená z toho. No nevieš, že to existuje podľa mňa, vieš, to je tam edukačný akože problém. Akože na VŠMU môžeš ísť aj bez úderu do hlavy, podľa mňa, že... Môžeš. No, môžeš. A zoberú ťa. Aj bez úderu do hlavy. Hej. Vieš čo, ale napríklad je tam dosť veľa, že akrobácie a tak, keď chceš ísť na herectvo a tam si akože zvykneš sa tak aj doudierať celkom, čiže... No musíš aj spievať vedieť, nie? Áno, aj tancovať. Preto som tam nešiel. Mhm. Lebo... Ale zase není to podmienka, zobrali aj ľudí, čo nevedeli spievať. Ako keď je ten človek naozaj že dobrý herec, tak, alebo taký, že je tam cíti ten talent, tak ako nie úplne záleží, že skôr je potom dôležitý rytmus a tak, akože nejaký... Rytmus nie je nikdy dôležitý, ale... Ja myslím telesný, aký máš rytmus v tele, vieš, že... Áno, ja napríklad to mám tak, že vlastne viem, že DiCaprio tiež nechodil na herectvo, takže idem jeho cestou. Ja, jasne. Ale on má inak, odkedy začal hrať, tak on má pedagoga. Normálne, že svojho takého súkromného. Si myslel, že ideš vyšlapaným chodničkom? Tak DiCaprio, ja to dal DiCaprio, prečo by sa to ja nemohol? Ale nemal predtým, nechodil ani on, iba chodil po tých auditions. A musí ale... byť herecký pedagog? Tak štandardne, akože herecký pedagog, keď máš takého naozaj školeného, tak aj ti vyberie nejakú techniku hereckú, ktorá by ti mohla vyhovovať. Mm-hmm. To sa u nás až tak nejde, táto liga. Ale je hranie? Veľmi veľa. Nie, skôr tie herecké techniky jednotlivé, ale inak to už zase odbačame od politiky. Ale hoci nie, lebo aj politikom by to občas pomohlo, vieš, takže ti niekto nájde taký ten tvoj dobrý prejav a niečo, čo teba podporí, že aj je to prirodzené, že to nie je potom ako recitačný krúžok a to. Také mňa, ale to keď sme prepáčili, že Kaliňáka videli, tak jemu niekto odporučuje technika paviana. Nie. Na techniku paviana je tu predsa pán Suja. Poslanec Suja. Ten je taký skôr, že technika solarium. Ale pri Kaliňáku musím to povedať, že veľmi dobre stvárnil to, že na toho Šimečku nemá čo povedať.
Mm-hmm. Lebo tam vlastne, že len pán Šimečka, a čo on? On je najmúdrejší. Ale bolo to vlastne len hulákanie, ale nepovedal tam, že jediný argument. Si myslíš, že je najmúdrejší, ale to kedy si dával Slotana Lipšica. A ten druhý najmúdrejší po Einsteinovi. Lipšic. To si tak Slota akože išiel tieto druhý najmúdrejší po Einsteinovi. To bol krásne. No a to je zároveň akože podľa mňa aj veľká výhoda toho PSK všeobecne, že na nich nič nemajú. Zároveň je to aj tá nevýhoda, že keď Šimečka povie, že je pripravený robiť premiéra, presne ako som aj povedal ja som pripravený trénovať slovenský akrobatický tím na olympiáde. Áno, hobby horsingu. Lebo ide o veľa, ale ešte som to nerobil, priznávam, že ešte som to nerobil. Áno, áno, ako to sú vždy, aj včera sme boli v reštike a pani povedala, že Cezar Šalát, že nie v každej reštike, nerobila, nie, ale nie v každej reštaurácii, že máte, že Cezar Šalát dobrý, ale my to robíme fakt dobrý, odporúčam, a sme si ho dali a bol to otrasné. Tie ančovičky pomimo pohádzané vôbec nie v tej omačke. Okay. Vieš, čiže ja by som vždy toto, keď podľa mňa povieš, tak nerobíš dobre. Lebo... Vieš, ja keď som, lebo tým, že ja som tiež nebola vyučený nejaký kuchár čašník a robila som pri tom čašničku, ja som vždy hovorila, že mne to veľmi chutí. Mm. Aby tí ľudia nemali pocit, že toto je ten, lebo akože tušíš, ale tiež máš, ochutnal si na základe nejakej skúsenosti, povieš napríklad Cezar Šalát. Mm. A poviem, že mne to chutí, že je tam toto, že tá klasická proste ten dressing, je tam normálne, že sýr, krútony, kúra a iba teda šalát. A že mne to teda veľmi chutí. Čiže Šimečka by mal po správnosti povedať, že mne sa ten premiérsky post páči, ako že vyzerá to dosť pohodne. Ja by som to skúsil. Ja by som to skúsil. Mne pozícia chutí. Ale akože... Ja tie peniaze vezmem teda. Akože ale to... inak, akže to sa mu vôbec neoplatí popri tom europarlamente, akože v porovnaní, lebo tam sú akože oveľa väčší plat. Tak podľa mňa chce ukázať taký, že akože mu fakt záleží na tom Slovensku, že zriekne sa aj tej dobrej pozície pod predsedu Európskeho parlamentu. A zase v slovenskom parlamente je lacnejší bufet podľa mňa. Ináč aj... Tam aké nejaké činžáno si dáš. No, je to dosť, ale inak už to vôbec nie je také lacné, ako si všetci myslia, ten nie? Poslanecký bufet. Nie, to bola to nejaká dotácia, tá už sa tuším zrušila, lebo normálne, akože obed nejakých 7-8 eur v pohode. Keď chceš aj dezert, tak je viac. To aj keď si akože členkou parlamentu, alebo tak? Podľa mňa áno, lebo není to tam nejako odstupňované, že by... Ja, že by mohli vychodiť na to, že pípať si kartičky, vieš, že one, že máš tam nabité gastrače a ideš. Hej, mliečnú desiatu. Mliečnú desiatu, áno, a potom jablčko máte potom na hlobrán. Ale to akože ako verejnosť jedine. Vieš, že však do parlamentu sa dá ísť ako verejnosť a tak možno sa dá ísť tak, ale verejnosť do toho bufetu verejnosť poslaneckého. Poďme sa niekedy nadrbať do poslaneckého bufetu normálne. Ale to iba oni tam mali dobré ceny, vieš. Jaj? Nie je to ako v kútoch, hej? Nie, to bolo práve, že poslanci tam mali akože... Ale mi sa zdá, že už to práve nie, lebo zdá sa mi, že jeden poslanec mi práve hovoril, že ide sa najesť do bufetu, lebo síce však už je to tam drahšie, ale... A s tým platom chudák, no... Ale práve, že jemu tam akože veľmi chutí a že stále je tak, že tých 7-8 eur je lepšie. Akože, ale dáš si tam ako viacej za tých 10 eur. Mm-hmm. Že dáš naozaj aj polievku, aj druhé, aj si môžeš dať nejaký šalát k tomu. Aj, že nie je to zase, že vždy to bol 7 eur. All you can vytunelovať. All you can vytunelovať. All you can zjesť. Ale podľa mňa, akože poďme sa presunúť k tým sociálnym sieťam pomaly a začneme tým, čo si ty práve spomínal. A dneska musím povedať, že ty si to natypoval, lebo to video nie. Myslím, že úplne, že teraz vyšlo. Uh-huh. A viem, že my sme ho mali už v jednej relácii, ale nie je tu, čiže môžeme ho vytiahnuť, že Boris Kolár a jeho video. Áno. Tam ako to je vysoká škola. Viete, čo sa tu stalo? Práve prišli obyt. Máme krízu. Hypotéky máme na štvornásobku. Ak si niečo neurobíme, ľudia môžu skončiť na ulici. Prosím, počkajte, nikam nechoďte. Máme riešenie. Vytvoríme bytovú agentúru, ktorá v prípade krízy alebo problému váš byt odkúpi a rodina zostane bývať vo svojom vlastnom a neocitne sa na ulici. A v takomto byte budú platiť iba štátom regulované nájomné, ktoré bude nízke, bude na úrovni pôvodnej hypotéky, ktorú vedeli splácať. A keď sa im začne dariť, alebo sa znížia úrokové sadzby, tak si ten byt odkúpia späť cez hypotekárny úver, klasický komerčný cez banku. My v Hnutí Sme rodina pokladáme za normálne, aby každá slovenská rodina mala kde bývať a aby neprišli o strechu nad hlavou. A za to budeme vždy bojovať. No,
ja mám na toto jednu prvotnú reakciu, prepáčte, musím. Ja sa pýtam, kde je tých 25,000 bytov, čo sluboval? To som chcel povedať, že ako vlastne, že nevyhodia, však sú to jeho byty, ale podľa mňa aj ten byt, v ktorom to nakrúcali, tak ho kúpil a vysťahoval nejakú rodinu kvôli tomu, aby tam bola iba tá jedna knižka, že čo sa stalo, vysťahovali. Počkajte, otco ti toho chlapa zoberie tú ženu, my sme rodina. Prosím, počkajte, ako... Je to úžasné, jak on príde a vlastne to jeho... On má podľa mňa nejakého toho hereckého, niekto mu povedal, že musíte a takto robiť a buďme normálni. Ty povedz, jak si to ty okomentoval, keď si to posielal. To sa pochval. Ja, že Al Pacino si robí poznámky, ano, samozrejme. Áno, to keď vidí Al Pacino, že celý život som hral zle, že kde mohol byť ešte krstný otec ďalej posunutý. Vieš, že... to je akože úžasný, že tieto herecké výkony našich politikov, podľa mňa to je samostatná jedna relácia, čo by mohla byť. A hneď akože tam na záver bolo povedané, že nerobte to. Že politika je v pohode. Že nerobte to, fakt. Aj tam vlastne ešte ako hovoríš, že keď sa im začne dariť, môžu si odkúpiť ten byt, im sa ale nezačne dariť. To je to tajomstvo, ktoré zabudol prezradiť. Spotrebiteľský, keď máš nejaký, že poznámka od spotrebiteľa, vieš, a tým malinkými písmenkami a týmto sa zaručujete, že nám môžete všetko. Keď sa začne dariť a pozrieš iba na internet banking a tak to ti... Garancia. Akože teraz všetci toto riešia, tieto hypotéky. A práve mne hovoril ekonóm ako vyjadrenie, že mali by si Slováci uvedomiť, že naozaj nie každý môže bývať Taj Mahali. Mhm. Takže to je také akože základné meritko, že pravidelne slobodným mamičkám na materskej vysvetľujú, že nemôžete si dovoliť dom. Aha, jaj. Že niekedy tie predstavy sa nie úplne stretávajú s reálnymi finančnými možnosťami. Ja napríklad nemám hypotéku, lebo kúpila ja viem, cash že... na drevo. Jasné, som donesla takto, že jedna taška, to vlastne, druhá taška. To vlastne doštudovala VŠMU, tak iba z toho balíka, čo dostala prémiu od štátu. Ďalší umelec poďte. Čo? Od koho? Tak umelci dostajú byty zadarmo, nie? Lebo sa vie, že sa nedokážu sami uživiť. Nie? Čo? Okay. To mi nevychádza. To by ste aj vy už mali byty zadarmo. Chlapce. Ale my sme nevyštudovali VŠMU, my sme išli študovať niečo normálne a nevyšlo to. Áno. Teda vyšlo to. Pán kolega. Čakal som, že kde týmto zajdeš. A nevadí, akože tak. Takže umelci majú, jediné, čo vieme, že umelci majú byty zadarmo, to je v pohode. To nie je pravda. No to presne, tak som čakal, že taká preto, reakcia. Preto verú tie seriály všetky a tie televízne produkcie popri divadlu a tak, lebo fakt akože potrebujú si zarobiť a každý chce nejako akože časom bývať vo svojom. Ja poznám, viem o niektorých hercov, ktorý má dokonca niekoľko bytov. Maruš Kramar. Tak ale on... Áno, hoď to tu. Ale nie len on teda, že za tie narobené peniaze, tak... že majú určite nejaké že investičné byty nakúpené. Lebo Marko Igonda. To som chcel povedať to meno, lebo ho mám rád. Len tak sradové meno, tak iba som chcel povedať. Ale v podstate, akože, že toto je hlavný problém Slovákov, že Slováci už keď si brali tie hypotéky, tak na to proste nemali. Uh-huh. Však jasné, však, ale teraz ja som videl, že nejaká pani, že mám, neviem, hypotéku na 80,000 či koľko a že platí, že 100 eur mesačne, že to je crazy, to je strašne málo peňazí, ty vole, čo platí, akože hypotéka, že sa aj to zvýši na 150 eur a že akože to máš OK. Len ako tie ceny, že my sme mali, že Slováci vedia, že strašne nízko, nie to bolo. Ano. A to je ten problém, že teraz Česi majú ešte vyššie a títo naši, a teraz politici sa toho chytajú, že nebojte sa, zachránime vás. Zober si, že hej, ale pri priemernom plate napríklad je proste platiť 750 za byt, je proste, že mŕte. Uh-huh. No jasné. A tu nehovoríme o nejakom byte, proste fakt, že pod Michalskou bránou na pešej zóne. Kde máš aj služobníctvo. Už je ráno. Ale že sa naozaj akože bavíme o nejakej, že v Rakuňa, hej, Devínska a podobne, mm-hmm. Že to sa nebavíme akože o nejakých, že teraz všetci sme z toho odpadli, akože lokalita, alebo že pod Hradom, že takto mm-hmm. Môžeš akože sa naťahovať do poslaneckej lavice zo svojho bytu. Odpojiť kábliček. A my sme tu podľa mňa vo všeobecnosti naučení na dosť veľký priestorový luxus, že keď si vezmeš tak aj v Európe, sme, a tak áno. Vo všeobecnosti bytovky nemávajú balkóny dosť často. A tu má skoro každá bytovka balkón. Hej, že tu... Ale zase aj si za ňo zaplatíš potom. Áno, ale je to vlastne štandard, hej, že není to až
taká vec navyše, že ako jasné, že si priplatíš za to, ale tak či tak, že sme zvyknutí proste žiť v trojizbákoch. Žiť ako kaskadér. Čo, hej. A v iných krajinách proste ľudia žijú. Hej, tam aj, že aj tie byty máš presne, že, alebo že hej, že trojizbák máš na 40 metrov štvorcových. Alebo no, že máš takto. Ale tak oni, čak to tie staré komunistické byty, nie, že to bolo také, že obrovské, to máš 200 metrov. Vieš čo, ale práve, že ani nie, ako je, ja som v tak, ako, ešte ja som vyrástla... Čo, tak to je ešte staršie, teda, tak, no. Tie staršie, lebo ja som vyrástla v Karlovke, v panelku, ktorý má podľa mňa nejakých 70 rokov teraz. A všetko to... najlepšie. Živý ho. Prestrihnú na ňom nejakú šerpu. Takže odliadnem do toho, že ten barak je kompletne kerivý, proste preto tomu hovorím, práve včera som bola mame pomáhať s malovaním a keď robíš také tie okraje pod tým stropom, hey, vieš, lebo to... mamka chce, si myslia, že ona chce zelené steny, tak akože, lebo nie, keby to bolo biele, tak to môžeš normálne napatlať proste, barzek je to jedno, ale nie, tak tam akože robíš tie... a to boli také, taký slovník, ale nielen, že odo mňa, ale aj od nej proste, keď sme tam ťahali tie čiary aj iba držali. Ešte najhoršie. Musíš ešte zoškrabávať. A podobne, tak ja som to potom ešte, a potom to fixuješ proste to biele, ono proste peklo. Ale to je akože, ja som vyrastla v izbe, ktorá mala akože 12 metrov štvorcových. Možno? Sama? Sama, ale... V New Yorku je to oné, utulný byt. Ja som trebárs do 12 rokov žil s dvoma sestrami na 3x3 metre, hej. A to ste ležali na sebe. Hej. Bola poschodová postiel a ešte s vyťahovacím periňákom. Takže ale, žen, ale je to fakt, že malinké, že keď už akože dojdeš do nejakého veku, že máš dvojpostiel napríklad, tak akože to je hlavná časť tej izby. Jediná časť. Uloj som si robil postojačky. Ja som inak ako bakalárku aj diplomovku napísala v lahu, lebo som to písala práve z postele, lebo som neúplne akože mala písací stôl, ktorý by akože mi dával tieto priestorové možnosti, práve som tu sklopila fľašu s vodou. Ja som práve preto nenapísal diplomovku, lebo som ju písal v lahu a nejak som vždycky vypol pri tom. Ja som v lahu sede písal. Ale nie, napísal som ju len... Tam bolo 30,000 znakov nejakých cudzích, neviem, ak sa tam dostali. A nesúviseli úplne s témou, lebo som sa ponáhľal. Takže... Hej, ale tak nevadí, akože každý máme svoj príbeh. Ale to bolo určite malé pochybenie. Ale poďme prebehnúť aspoň trochu tie posty, že čo naši politici teda dávajú na tých sociálnych sieťach, že poďme si to nejako takto tuto. Že Romana Tabak, tvoja obľúbená, musím povedať, že skoro som na ňu zabudla. No tak ako... Neviem, či úplne obľúbená, ale čo sa je z toho, čo je padlo oko tam? Je či tako žmurka? Inak moja kamarátka zakomentovala, ešte tiež z konzervatóriu komentovala pod tento jej príspevok, že vyzerá to na mozgovú príhodu. Je to také, že one, že volajte 911, someone please call 911. Ale mi sa páči, ako ona predvšetko dáva tie tenisové loptičky. To nedáva zmysel. To je podanie. To je podanie. Lebo ale vieš, potom... čo bolo? Ale to je ako one, ako bolo kedysi za ľudí. Píše Veronika Remišová. Oni mali za ľudí, mali vždycky, že akože ten emotikon, že píše. Ale to zase, akože, to mi až tak strašne neprekážalo. Nie, lebo to bol za ľudí. Ale tak to je jedno, že... Ale akože výslovene, že dali status na stránke za ľudí a bolo tam, že píše, že ku komu si to treba priradiť. Lebo tam boli dvaja v tej strane, tak som rád, že to rozdelili. No, tak to akože fakt. No, ale keď prejdeme ďalej, tak ona tam má ešte no, aha ho. Toto by som ešte tá predtým, čo bola, tá bola lepšia, lebo... To je slovenská verzia. To ešte k tej sa dostaneme, neboli. Toto je, lebo ja mám u neho že teóriu, že vlastne že chcel ukázať, že aj takto, že aj svoju silnú stránku. Vieš čo, on si túto robil srandu z Richarda Rašiho. Aha. Áno, lebo on dal takú tú prvú akože s krížom, teda s dvojkrížom, ako keby mal dres na sebe, alebo čiže, niečo také tričko. A on teda komentoval, Andrej Stančík, že on si tam teda ten dvojkríž akože dorobil. Aj môžeme prejsť asi aj ďalej, nech to tak nejako vidíme. Inak ľudia, ktorí... No, prečo je taká vystrašená? Toto tývole, je, že mám pre teba jablčko, smolienka. Inak ľudia, ktorí nás teraz počúvajú, tak choďte to pozrieť, lebo práve si tu teda akože púšťame tie posty. Monika Beňová, aj keď je oči pučí, to je, no je, že má gumičku asi vzadu nejak pevne dosť dané, ale ona, to je akože dosť strašidelný pohľad toto. Je to také desivé. No, a toto ja mám, podľa mňa, SAS majú nejaký koncept, že holohlavý človek v okuliároch je
že to je dôveryhodné. Áno, áno, že počúvajte, vieme, keď si z toho okuliare kam môže vstúpiť do strany. Inak to by jak tie lepkovní, ne? Ten seriál, kedy si čo chodil. Áno, ale oni mali tak akože väčšie tie lepky. Moderné Kroid, no tam hrou. Ale akože je to celkom... No a toto je, akože ďalej, toto je povus teda Petra Pellegriniho, toto je, ale ja som to dala zo Zomri, čo k tomu bol teda komentár. Real Declan. Teda respektíve popisok k tomu postu na Zomri bol, že keď si objednáš Gladiátora z Vyšu. Mhm. To je to akože dookola tieto z Vyšu už nevtipné vtipy, ale toto sa mi páči strašne, že oni plavne niekde išli autom a zrazu Pellegrini, stoj! Tu ma odfoď. Idem nedať dopustiť na prírodu. Počkaj, stúj noho, posvátná místo, to ukam kráčiť. No, inak tu premeškal príležitosť na nejaké recitačné video. Nejakú Slaviceru. Áno, áno, presne. Igor Matovič, chceš jednu mať na 4 roky tieto fiatky, ježiš. Igor Matovič, ale podľa mňa má potenciál na organizáciu takýchto súťaží a lotérií. Hromadné samovraždy. Ale vieš, to je také, že nech ide robiť marketing niekomu. No. Hej, akože on to vie urobiť. Halo, toto akože tomu treba nechať, že vie. Ako... Ale nie práve politiku. No, určite, no. Určite. A akože keby chodil s týmto za firmami, že mám pre vás marketingovú atomovku, tak hneď vieš, že OK. Že to... OK, akože tam sa ľudia. Čím ja sa cez váš link, znakový kód či QR kód, je podľa mňa už, keď niektorí ľudia si, že toto ten, čo tam má napríklad, to, jak sa volá, ten taký, čo sa priznal, že som homofób a nehambím sa za to, Kuriak, tak on keď toto, že QR kód, a kde sú v sklade, kde ich mám ich zobrať, vieš, že oni nerozumejú, Kuriak kód, oni tomu nerozumejú vôbec, že čo sa tam deje teraz. Ale to znie tak zaujímavé, hlavne v tej Fiatke, tam podľa mňa reálne v takom teple môžeš zomrieť cestou. Ale oni normálne teraz tým reálne chodia, poslanci, páčil, ktorí tu boli za Oľano, streamujú z tých fiatiek. Ako to tlačili z tej križovatky na tom videu. Ja, ten náš údajne najznámejší boxerista slovenský, ktorý kandiduje teda za Oľano. To je MMA, Atilavek. Tak Tommy Kid Kováč? Nie, Tommy Kid. Nejaký... Ale hej, videl som, že čo si dával, že máš že sa nejakého... ženil a teda, že oženil sa a boli so ženou v tá... Ale k tomu som sa chcela dať, boli v tej Fiatke so ženou, to som chcela, že vieš, že teraz čo to je? Tenisová ľudská politička, tenisová mama, tenisová športovkyňa, vieš, že... Ona všade dáva pečiatku tenisáku, vieš, na miesto podpisu. Ale čo to znamená? Mňa to... Ja som sa, že vy to pomôžete rozlúsknuť. Keby si bola na Wimbledone, tak pochopíš. To je ako... Mne sa zdá, že ani ona tam úplne... A mentálne tam bola. To je, ona už má tituly normálne Grand Slamové. Čiže ako ona je... Ale akože celkovo tí tenisti sú takí v politike veľmi zaujímavé osobnosti. Inak... Aj Karol Kučera. Áno, áno. To je veľa, tiež veľa Krošlák, ten Krošlák. Sám nebe... Krošlák kandidoval za dve strany na dvoch kandidátkach. Bol, nie? Ešte voľby predtým. Áno. Čiže akože celkovo, že tí tenisti v parlamente... vedia rozprúdiť party, ale čak aj ale športovci už, celkovo. Ale tu už je vidieť, že sa príprave na tie eurovoľby, ktoré je Danko slúbil, lebo už akože od odborníčky na raketové systémy už ide aj proste trvalé uloženie jadrového paliva. Proste to nie je len tak, vieš? No, nerozumie tým slovom. Bola na Oppenheimerovi a videla, že jadro, OK. Dám nejaký status. Mohla však, by som napísať 1.15. Štýl sa nedá kúpiť. Ale... Štýl sa nedá kúpiť, ale môžete si ho vypestovať. To je nejaká záhradná... A preto vyzerá ako paradajka. Hej, hej. To je to premostenie. Dnes sa naučíme, ako si vypestovať štýl. Drahé značky vám nezaručia. Toto je výborné. Áno, toto je výborné. Aťka. Hej, Andrea Letanovská je prepieraná za svoje tetovanie a akože... Prepierna pranieri. Vyzerá to všelijak, hej, že je to... Ak to bol nejaký klub, tak... Akože motorkárským chceš? No, napríklad, tam alebo sekta, vieš. Tam podľa mňa dostaneš pivo k tetovaniu, vieš, alebo niečo sekta, také, že... Sekta osamelí. Alebo tetovanie k pivu. Ale ja by neho, lebo vravil, že už teda má zaryty pod kožou aj to, čo robí teraz, tak podľa mňa by si mal na celý chrbát vytetovať Demokrati logo. Že by to tak posunulo ešte ďalej, vieš, že nech proste, tak choď do toho full. Prezident na tej stránke, teda prezident to potom riešil, lebo ona akože reagovali na tento jej status a to bolo, že im sa im zdá táto celý akože obrovský status kvôli takej hovadine akože trošku precitliveli. No je to čo... také, že nevadí mi tak slovenskí reperi, mne je úplne jedno, čo si o mne ľudia myslia, lebo a potom vidíš tie storky, jak ich strašne veľa, že ich tam viete vyjadreť a preklikávať. This. Akože postaví to na tom, že síce mám kérku, ale aj tak dokážem riadiť krajinu, hej, že fú, ako mal by si. Ja mám viac.
No, no, áno, ja som pripravený riadiť túto krajinu. Áno, som pripravený. A ty máš akože veľmi kulty kerky. Ako povedal Šimečka, som pripravený niesť tú zodpovednosť a aj ten plat, teda všetky tie veci. A stále by si mohol byť poslanec, lebo máš to na ten rukavík, vieš, povestný. Áno, len s kerkami je taký problém, že buď s tým vyzeráš jak strašne cool typek, alebo s tým vyzeráš jak nácek, hej, záleží, že čo máš. Ale ty to máš tak na poliačíka, ten má inak tiež veľmi, veľmi akože pekné kerky. Hej, no len tam je taká tenká hranica, vieš, že niekto má no, sovu. No a tuto máme teda opäť. Tam podľa mňa na tom jednom bol Andrej Stančík a tuto je Stanko Andrejčík, vieš, že má také, že normálne, že fyzické zosobnenie slova zamyslenie, normálne toto je... Ale aká romantická fotka? Toto, že, ale že... Víš, ja rozmýšľam... západ slnka, polie, dobre, ale teraz sa, že... roľa. Áno, keby, otcová keby roľa. Tam vzadu stál za ním Pellegrini a fotili že jeho fotku, vieš. Ja, že možno, že takto do kruhu, vieš, že je fotograf. Dneska mám fotenie klientov, že o 4. o 5. Ja, ty však iba dobehol, nastával si do polka. A ešte podľa mňa má niekde konia odparkovaného. Akože, len ja tak rozmýšľam, že okej, chápem, ale že toto je, že mladý človek a že taký, že modernejší by mal byť, myslím, že taký liberálnejší alebo niečo také, koho chce osloviť týmto? To je normálne, že... Čiže, že si robí proste nie je to taký srandu status, z Petra že... Pellegriniho, jeho postu ale... a dáva tomu to tak... svoje, to je celé. Ale niekto aspoň nejak spojí, lebo nie každý akože vie, že presne, že na koho akože mieríš, akože napíše to tam, je to také, neviem. Alebo sa mýlim, ale nie, on ich tam priamo aj spomína, čiže... Neviem, no podľa mňa akože, ale je za tým aj to, že pozrite, aký som pekný. Že tak sa dokazuje také, láska že... k peniazom a funkciám, ale veď zase ako máka na tom svojom tele, vieš, tak akože chce sa ukázať. Mladý muž. Že ja chodím cvičiť, zajtra mám tréning, keby vás to zaujímalo. Ja 4 roky si ešte dneska snad stihnem. 4 roky som nemal čo robiť, a tak som mal čas ale chodiť chlapci, do prírody. Ja tu mám už pokyny z režie, že musíme končiť. Inak nám to je zlé hodinky, musím povedať túto, lebo ja mám 14.09 a tam je 14.15 a mne sa no, nezdá. To poznám, to poznám. Lož. To aj náš gitarista, čo učí ľudí na gitaru, tak si posúva hodinky dopredu. Že jaj, to už je toľko hodín, tak dovidenia. Ale zaplatíte za celú. Isté, že. Ale tak teda zatiaľ sa rozlučíme, na budúce budeme určite pokračovať ešte aj v týchto sociálnych postoch. Prosím. A ja sa teda lúčim s Ivanom Kostrom, stand-up komikom, výborným človekom, magnificentným frontmanom tustých baletiek. Áno, ďakujem. S hlavným štátnym radcom bývalým. Ďakujem. John Trendym, aktuálne stand-up komikom, ale reaguje aj na oslovenie Simonkým priateľ. Snubenec, ale tak... To čisto z finančného hľadiska. Hej, treba ešte, áno, chápem. A má možno, že najviac podcastov na Slovensku. Áno. Takže to môžeš, najväčší podcaster. OK. Najväčší podcaster. A tak globál, mimoriadne kultivovaná, vzdelaná, osobnosť s rozhľadom. Filantrop, večný optimista, Joe Trendy. Ďakujem. A ja som Natália Burková, redaktorka Novým Plus TV. Joj, a my sa s vami lúčime a vidíme za 2 týždne. At least.